Ahojte prajzmaniaci, vítam vás pri ďalšom videu na našom YouTube kanáli a takisto, ak počúvate naše podcasty, tak hlásime sa opäť z Forbes Business Lounge. Dnes sa budeme rozprávať o expanzii, ktorá je veľkou témou v e-commerce a verím, že ju prejdeme dneska veľmi do hĺbky. Mojím hosťom je Tomáš Vrtík. Tomáš, vítaj. Ďakujem pekne. Tomáš je CEO spoločnosti Expandeco, jedno z lídrov, ktorí sa venujú práve pomoci e-shopom pri expanzii. Je to firma na úrovni okolo 600 000 € obratu. Interne majú okolo 25 ľudí, ďalších možno 15-20 ľudí externe. Tento rok ašpirujú na cca nejaký 1 000 000 € obratu, takže Tomáš, gratulujem v prvom rade teda k nejakému rýchlemu rastu. Možno keby si nám prezradil na začiatok, čo teda Expandeco konkrétne robí pre e-shopy a kto sú takí vaši typickí klienti? Ďakujem za predstavenie. Snažíme sa v Expandeco pomáhať e-shopom, zjednodušene povedané, expandovať do zahraničia. Od nejakej možno úvodnej biznis analýzy, správneho výberu trhu, nejakých strategických rozhodnutí, cez možno nejaké nastavenie aj toho, že ako by mohol ten ich produkt e-shop väčšinou teda vyzerať v tej danej krajine, lokalizáciou, prekladmi, nejakým samotným online marketingom. Veľmi veľkú časť tých našich služieb pokrýva lokálna zákaznícka podpora. Máme aktuálne v 5 štátoch 6 pobočiek s lokálnymi ľuďmi a stále sa snažíme rozširovať. Aktuálne to bude o Slovinsko. No a dosť pomáhame e-shopom aj s reverznou logistikou. To znamená, že pokiaľ e-shop má a rieši vratky, tak si myslím, že sme fajn riešenie pre neho. Mm-hmm. Jasné, super. A povedz nám, ktoré krajiny momentálne sú také najviac populárne, alebo najviac, ani nie že populárne, ale možno najviac také strategicky vhodné pre slovenské e-shopy na expanziu? Ono už je to asi tak tretím rokom, sa stále omiela dokola hlavne dve krajiny, Maďarsko a Rumunsko. Dovolím si tvrdiť, že z tohto pohľadu sa nič veľmi nezmenilo. Tou prvou voľbou sa naozaj stávajú u e-shopov práve kvôli tomu, že je tu stále nejaká blízkosť. Už je pomerne aj dostatok know-how z týchto trhov. Či už my ako Expandeco, možno zásielkovňu spomenúť, možno UI42 a viacero rôznych iných expanzných firiem, ktoré sa snažia vzdelávať ten trh, prispeli k tomu, že práve tieto dva trhy sú takou naozaj že prvou voľbou u e-shopárov. No a taká tá druhá vlna, ktorú my zaznamenávame, teraz z pohľadu hlavne československých a poľských e-shopárov, je už potom ďalej teda na juhovýchod, alebo teda na juh, a to je Chorvátsko, Bulharsko a Slovinsko. Veľmi veľkou témou stále zostáva Ukrajina, kde si myslím, že tento rok bude taký zlomový, kedy naozaj tie e-shopy sa už začnú viacej zameriavať aj na túto krajinu, ktorá je obrovským potenciálom, zatiaľ neprebádaným. V podstate čaká sa, kým sa otvoria naozaj logistické cesty a potom tá mašinéria aj tých ostatných firiem sa očakáva, že sa tam tiež spustí a tie služby tam budú na takej úrovni, napríklad ako už teraz poskytujú slovenské firmy pre maďarský a rumunský trh. Dobre, a teda keď mám ten svoj e-shopík, som na Slovensku, kedy je podľa teba taký ten vhodný moment, kedy by som vôbec mal začať uvažovať expanzii a podľa čoho si následne teda vybrať tú možno prvú krajinu, kde začnem tú moju expanziu? My sme niekedy, alebo kedysi sme razili takú teóriu, že tá expanzia je pre všetkých. Bolo to taký, by som povedal, hype celej tej expanzii a poďte všetci, ale trošku sme si museli tiež utriediť myšlienky a zodpovednejšie k tomu pristupovať. A už teraz aj naozaj komunikujeme, že tá expanzia nie je úplne pre každého. A dovolím si tvrdiť, že e-shop mal by byť etablovaný minimálne na tom jednom trhu. Mal by byť sebestačný. To znamená, že zarobí na seba sám ten e-shop, má nejakú jasnú stratégiu, má možno nejakú históriu, má nejakú databázu zákazníkov, vie s nimi pracovať a možno sa dostáva do momentu, kedy ten svoj biznis nedokáže už ďalej škálovať alebo ten rast už nie je uspokojivý voči možno tomu, ako rastie jeho segment. Vtedy si myslím, že je vhodné rozmýšľať nad tým, že otvoriť ďalšie trhy. Neodporúčal by som príliš expanziu veľmi malinkým e-shopom, ktorým sa možno nedarí. Zopárkrát sme sa stretli so situáciou, nedarí sa mi na Slovensku, ale počul som, že Maďarsko je super, ľahšie, je tam nižšia konkurencia, poďme to tam skúsiť. Takže je to o tom ešte trošku dozdelávať toho klienta a pomôcť mu možno práve na tom slovenskom trhu. Štandardne, ak by som to mal možno nejako kvantifikovať, tak väčšinou tí naši klienti sú od nejakých 100-200 000 € ročného obratu až vyššie. To je taký ten štandardný zákazník. Ak by som mohol spomenúť, tak časť našich služieb využívajú aj giganti ako Notino, ale netreba sa toho zláknúť. Máme naozaj aj klientov, môžem spomenúť Teresy, čo sú toaletné stolíky, veľmi agilný tím a takisto úspešne napríklad expandujú. Jasné, dobre. Z toho, čo hovoríš, asi netreba brať expanziu ako niečo, čo ma zachráni, pokiaľ na slovenskom trhu sa mi nedarí. Lebo viem, že veľa tiež presne aj firiem takto nejak možno uvažuje, že proste
zahraničí to bude ľahšie, čo asi úplne neplatí, väčšinou to je asi násobne ťažšie, predpokladám teda. Dobre, ako teda teraz to celé uchopí? Teda keď už proste poviem si, že dobre, som pripravený, dajme tomu, že som ziskový na Slovensku, mám nejaký rozumný market share, mám nejaký rozumný ako keby brand awareness, čiže nejaká znalosť tej značky už na nejaké rozumné úrovni, tak teraz čo urobím konkrétne, aby som si analyzoval tie jednotlivé krajiny, aké možno nástroje na to použiť, alebo vôbec ako si teda vybrať, či pôjdem do Maďarska, alebo do Rumunska, alebo do UK, alebo do celého sveta, alebo ako to celé uchopí? Väčšinou e-shopy sa rozhodujú samozrejme na základe nejakých buď interných analýz. Netreba sa toho báť, netreba sa hneď blázniť a nakupovať vo vyšších tisíckach eur nejaké analýzy od profesionálnych agentúr. Samozrejme aj k týmto krokom niekedy dochádza. Veľmi veľa je voľne dostupných nástrojov od Google, ktoré treba využívať, ktoré si treba nasledovať. Myslím si, že už aj z hľadiska nejakého kontentu, ktorý je v slovenčine a češtine, sa dá nájsť veľmi zaujímavé alebo veľké množstvo zaujímavých informácií o konkrétnych trhoch. Pokiaľ mám napríklad nejaký produkt, ktorý je jednoducho porovnateľný, typu nejaká značka nejakej tenisky, tak nebáť sa využívať tie lokálne porovnávače cien z tých krajín, napríklad Maďarsko Aru Kerešo, možno Rakúsko Idealo, Rumunsko Kompari, Česko Heureka, Price Mania Slovensko a tak ďalej. To znamená nasledovať si to. Ja si dovolím tvrdiť, že do veľkej miery ten e-shopár, pokiaľ je rozumný podnikateľ a naozaj dokázal vybudovať na Slovensku nejaký biznis, tak do veľkej miery si dokáže pomôcť sám s nejakou tou základnou a veľmi dostačujúcou analýzou trhu. Trošku niekedy potom býva problém naozaj s tou už jazykovou bariérou, ktorá prichádza, ale naozaj ten úvod je v tom, že vybrať si vhodne trh. To je asi také najdôležitejšie, pretože sa s tým niekedy stretávame, že chcem ísť do Rakúska, lebo viem byť lacnejší. A naše rakúske kolegyne na to odpovedajú, ale keď ste príliš lacní v Rakúsku, tak to nie je dobrá stratégia, lebo sa na vás pozerajú cez prsty. Potom si dovolím tvrdiť, že je veľmi dôležité si uvedomiť a celkovo nastaviť tú stratégiu a vedieť, koľko som ochotný investovať do toho samotného trhu. Pretože napríklad expanzia na západné trhy vychádza rádovo niekoľkokrát viacej investične úvodne, ako napríklad investícia do rumunskej expanzie. Poviem to opäť možno na príklade toho, keď e-shop chce ísť do Nemecka, chce byť plne lokalizovaný. Ten rozdiel oproti tomu, ako keď by chceli ísť do Rumunska, je v tom, že tí Nemci očakávajú, že budem mať tú GmbH firmu. A to už len v založení tejto firmy, to sú vyššie tisícky eur. A potrebujete mať lokálne obchodné podmienky, impresum, opäť sú to v tisíckach eur náklady. Človek sa ani nerozhliadne a zistí, že má možno 10-15 tisíc eur nainvestovaných vo veľmi konkurenčnom trhu. Ak by sme povedali, možno zase len nejaký príklad, nejaké kľúčové slovo, iPhone, tak tie ceny za klik v Nemecku sa budú pohybať okolo 1,5 eur a 2 eur. OK, na Slovensku to môže byť možno niečo blízko k euru, v Rumunsku to môže byť nejakých 70-60 centov. Takže takto nejako sa možno aj nákladovosť, z hľadiska nákladovosti je potrebné pozerať na tú expanziu. Určite je dôležitá blízkosť toho trhu, logistická blízkosť, odkomunikovať s logistickým partnerom, ako rýchlo tam dokážem šipovať, či to tým môjim zákazníkom pomôže. A potom ďalších x vecí. Jasne. Je to naozaj akože široká téma, na čo všetko musí e-shop myslieť. Dovolím si však tvrdiť, že nie je to, že jednak nie je to prechádzka ružovou záhradou, ale zároveň to nie je ako nejaký krst ohňom veľmi. Dôležitú sú naozaj tí partneri, ktorých si vyberia, ktorým už dokážu to know-how zdieľať z tých trhov. Dobre, ale teda hovorí, že treba asi mať prichystaných nejaké povedzme tisícky až 10 tisíc eur pre nejaké západnú zase Európu, ak chcem nejak relatívne intenzívne ten trh spustiť, že nechcem tam len vystrčiť jednu nohu a tam skúšať a čakať, čo sa udeje? Tak určite treba potom, stále sa možno budeme, alebo častejšie tu budeme spomínať nejakú lokalizáciu. Keď sa bavíme aj o západnom trhu, tak napríklad Nemecko je špecifické tým, že je tam doslova hegemon Amazon a treba s tým počítať. A treba sa sám seba opýtať, či viem s tým Amazonom pracovať a či dokážem aj cez tento kanál osloviť tých zákazníkov. Pretože keď nie, tak aktuálne dáta hovoria, že skoro, alebo takmer 50%, 46% všetkých nakupujúcich v Nemecku ide priamo na Amazon a tam si vyhľadáva produkty. A ja pokiaľ ako no-name firma začnem bojovať mimo tohto portfólia, tak sa proste o polovicu zákazníkov prichystám. A teraz z tvojho hľadiska, je podľa teba väčšia šanca na úspech pri expanzii, pri sortimente produktov, ktoré už reálny dopyt ako keby existuje, len sa snažím tam nejako ako keby presadiť a tak ďalej, alebo skôr možno majú šancu úplne nové produkty, nové značky, ktoré
kde ten dopyt sa len ako keby generuje celý ten možno daný segment, len tam vzniká. Mm-hmm. Čo bolo teba ako keby možno perspektívnejšie z pohľadu expanzie? Z dlhodobého hľadiska perspektívnejšie je určite nejaký úplne nový brand, nový produkt, ktorý som si napríklad zistil, že naozaj v Maďarsku, v Rumunsku, v Chorvátsku neexistuje. Na druhej strane si myslím, že jednoduchšie a rýchlejšie aj z hľadiska návratnosti je to naozaj, že pokiaľ predávam nejakú známu značku, čokoľvek, čo už je nejaký brand awareness z hľadiska tej značky, toho produktu na tom danom trhu je, tak rýchlejšie viem naskočiť na ten vlak. V podstate hneď sa bijem s konkurenciou a to povedomie o tej značke alebo ten tlak na to, aby som si tvoril svoj brand toho e-shopu z začiatku, nie je taký veľký. Mm-hmm. Pri nových produktoch rôzne výživové doplnky, rôzne, by som povedal, produkty, ktoré nie sú skrátka etablované na tom danom trhu, treba si uvedomiť, že treba vzdelávať ten trh, ukázať možno, aké má účinky ten produkt a samozrejme zvyšovať tú dôveru, pretože pokiaľ ja hovorím, že toto je niečo super, čo moje telo posilní a som nejaká značka ABC, ktorú nikto nepozná v Maďarsku, tak o to viacej musím investovať do povedomia toho samotného e-shopu, teda tej svojej vlastnej značky. To je to taký rozdiel. A ešte sa spýtam, lebo tak samozrejme Česko je to také najbližšie aj geograficky, aj teda nejakým spôsobom mentálne a jazykovo. A keby sa mal rozhodovať, dajme tomu, že máš slovenský e-shop, ktorý je relatívne etablovaný a máš si vybrať, či máš ísť do Česka, alebo do Maďarska, alebo do Rumunska, tak ktorú krajinu by si si vybral? Ja si myslím, aj napriek tomu, že Česko je veľmi konkurenčný trh, poznáme tie čísla e-shopov cez 40 tisíc a dovolím si tvrdiť a takto aj odkazujem bratom Čechom, že tá ich e-commerce je naozaj v skvelej forme a ešte máme čo robiť trošku na Slovensku. Išiel by som do toho aj ako e-shopár, ako prvú voľbu, kľudne nebal by som sa toho. Prečo? Pretože aj z hľadiska nejakých nákladov a toho, ako možno musím, nemusím rozširovať ten svoj tím, je Česko veľmi priaznivé, pretože tá jazyková bariéra je veľmi nízka. Dovolím si tvrdiť aj tie ceny prekladov zo slovenčiny do češtiny alebo Google Translate, aj keď možno teraz idem trošku proti sebe, ale naozaj, že je kvalitný a po nejakých korekciách alebo po nejakých SEO korekciách vie byť aj ten automatizovaný preklad na veľmi dobrej úrovni. Tá expanzia vie byť lacnejšia. Viete si to vyskúšať, taký ten lakmusový papierik je v tomto prípade Česká republika, že viete si s veľmi veľa internými kapacitami otvoriť ďalší trh. Z hľadiska, by som povedal potom toho rýchleho rastu a ďalších, alebo potenciálu toho trhu, tak jednoznačne by som potom akože výhybku spravil na Maďarsko a Rumunsko, ktoré sú, opakujem, najčastejšou voľbou československých e-shopárov. Jasné. A ešte sa spýtam, z pohľadu tých investícií do tej expanzie, tak keď si predstavím, že máme tam samozrejme nejakú lokalizáciu, máme tam nejaké právne záležitosti, nejaké možno účtovné, daňové, finančné, a máme tam samozrejme marketing a tak ďalej, že z pohľadu toho budžetu, že asi čo si zožerie z toho tú najväčšiu časť a s čím treba počítať, že ako by si možno rozdielil, dajme tomu, keby si mal 10 000 eur na expanziu, tak ako by si rozdielil tú investíciu do tých jednotlivých nákladových položiek? Určite. Takéto úvodné nastavenie typu zakladať účet lokálny bankový, spraviť registráciu napríklad lokálnej DPHčke, keď chce niekto od začiatku, možno nejaký research trhu, tak keby som povedal vypracovanie lokálnych obchodných podmienok, tak niekde sa bavíme na úrovni možno generalizujem 1000-1500 eur, treba rátať náklad. Dôležitou položkou sú preklady. Opäť závisí, koľko má e-shop produktov. Tu sa stretváme s takým niekedy strachom e-shopom, že ja mám 10 000 produktov a to, kým preložím, tak už mi ujde vlak. Naozaj to paretovo pravidlo je v niečom dobré. Netreba sa báť a čakať na to, preložiť si všetky produkty, ísť po top kategóriách, po top produktoch, po top popiskoch, nejakých blogoch postupne ten obsah naplňať a stanoviť si napríklad v rámci nejakej investície do on-page SEA, že som ochotný si 200-300 eur doplňať obsahovo tú stránku mesačne, a až kým sa nedostanem do toho, že mám naplnený ten e-shop kompletne produktami. Takže toto len možno taká výzva k e-shopárom, aby ich to zbytočne nebrzdilo, ak majú veľa produktov. Naozaj top kategórie, top produkty a postupne ten obsah naplňať. Tie preklady zvyknú zhltnúť tú väčšiu časť. Bavíme sa určite od nejakých 2000 eur po možno 5000 eur, opäť v závislosti od počtu produktov. Najväčšiu časť by som určite alokoval na samotný nejaký marketingový budget. Naozaj si povedať, že OK, tak chcem tomu dať šancu prvého pol roka do plná a nejaký proste tisíce mesačne tam investovať do marketingu je nevyhnutné. Ešte ti prepáč, vstúpim k tým prekladom.
Pokiaľ mám fakt veľa produktov, teraz prekladám ich teda postupne. Ty by si na tom zahraničnom trhu rovno zapol celý katalóg, aj keď nie je preložený, alebo zapínal to postupne až v momente, keď sú tie produkty lokalizované, respektíve tie preklady? To je otázka, možno aj na nejakých úplne SEO špecialistov, že čo by to spravilo aj v očiach Google, keby sa všetko naraz zaplo. Tá najčastejšia stratégia, ktorú my zvolujeme s klientmi, je naozaj to, tie H1-tky, skrátka tie názvy produktov sa pomerne rýchlo aj automatizovane dajú preložiť a postupne naozaj potom tie popisky pridávať. Čo je veľmi zaujímavé, alebo čo sa stáva takou stratégiou, pokiaľ hlavne chce e-shop expandovať do viacerých krajín a naozaj tie preklady sú nákladovo zjavne vysoké, alebo budú zjavne vysoké, tak je rôzna kategorizácia produktov. To znamená, možno, že časť zamyslieť sa nad tým, ako rýchlejšie expandovať aj skrz nejakú kategorizáciu produktov typu veľkosť, farba, mužský, ženský a podobne. Zjednodušiť to tomu užívateľovi, zjednodušiť filtre, ale samozrejme aj z hľadiska nejakého homepage sa potom pri tých kľúčových produktoch určite vyhrať s popiskami produktov. Jasné. Dobre, teraz keď sa pozrieme na nejaké konkrétne teda príklady tej expanzie, určite máte viacero, mám kopec klientov. Vieš nám dať nejaké možno pozitívny príklad, kde by si aj popísal konkrétne, že vďaka čomu sa veľmi rýchlo zahraničí presadili, čo bolo také kľúčové, a zároveň možno potom nejaký taký negatívny príklad zase, že z čoho sa vieme poučiť. Podľa mňa pekný príklad expanzie je aj český e-shop Digital 24. Víťa Dužík, pozdravujem, je myslím v nejakých 6-7 trhoch s nami. A je to naozaj o tom, že si zvolí nejakú stratégiu. Nie je to o tom vždy, by som povedal, nejako, že páliť marketingové peniaze v tej danej krajine, ale naozaj postupne škálovať ten svoj produkt a postupne škálovať aj tie ďalšie krajiny, ktoré rozširuje. Tá expanzia, v čom teraz aktuálne brzdí e-shopy, hlavne v nejakej tej ľudskej sile. Mám aspoň taký pocit, že e-shop chce ísť aj do Maďarska, a teraz nevie ako, nevie s kým, nevie si možno overiť kvalitu nejakých prekladov, ide na trikrát založiť účet bankový a aj od toho je tu napríklad expanzia, aby sme s týmto pomohli. Ale Digital 24 spomínam ako veľmi pekný prípad tej expanzie, ktorý je aj našim klientom. Úspešných je samozrejme viacero. iRIM je napríklad úspešný na trhu, kde si to ostatní ako radšej rozmyslia tam vstúpiť v Poľsku. Ten ich market share je veľmi zaujímavý. Prepáč, že to vstúpim, iRIM je dobrý príklad, lebo ja to tak dlhšie sledujem a teda viem, že to je firma, ktorá už niekoľkokrát teda rejzovala kapitál. Myslím, že posledná investícia bola na úrovni okolo 1,5 milióna, ak sa nemýlim. Ako sa pozeráš na takéto typy, ako keby biznisov, kde proste naozaj sa to dajú ako keby veľké investície, predpokladám teda tým pádom, že asi nie sú stále ziskoví, keďže tam je ten externý kapitál stále, že je to podľa teba ako keby rozumná stratégia, dlhodobo udržateľná, alebo čo za tým vidíš ty? Ja za tým vidím mentalitu founderov, ktorí sú perfektní v tom, že vyrastali v prostredí, kde ten agresívny, alebo to získavanie agresívne market share bolo evidentné a túto mentalitu nám možno trošku cudziu priniesli sem. Možno sa niektorí na to pozeráme cez prsty, ale ja osobne to kvitujem, ja za tým vidím nejaký jasný cieľ, ja by som ho nerad nejako hovoril takto verejne, ale oni to nejakým spôsobom aj tiež komunikujú, netajú sa tým. Za mňa je to jedna zo stratégií, ktorá dáva zmysel pri určitom exite v nejakom horizonte. Pre nich, z toho, čo oni hovoria, je naozaj teraz aktuálne podstatne získavať proste ten market share. Veľmi zaujímavým príkladom ďalším je možno Jim Beam, ktorý je skvelý v tom, ako to robí a ako rýchlo rastie. A to je príklad hodný nasledovania. Tých klientov je naozaj viacero. My len aktuálne máme cez 120 klientov, ktorým pomáhame v zahraničí a väčšina z nich sú úspešné. Tie neúspešné mám na mysli, viem konkrétne, nemôžeme všetko zase spomínať, ale keď bol neúspech, tak to bolo možno nejaké také, by som povedal, že veľké oči z hľadiska tej expanzie, že naozaj, že idem do Rakúska, viem tam konkurovať možno cenou, také možno, že krátkodobejšie. Keby som mal povedať, že hlavný menovateľ toho, že kde ja som videl, prečo to nevyšlo, tak bolo, že taká krátkozrakosť a neochota naozaj ten trh dotovať, lebo niektoré tie trhy ako Nemecko, Poľsko naozaj si rok a pol, dva potrebujú tam veci sadať. Ja to môžem povedať na svojom príklade Expandeka, kde nám sa po takmer dvoch rokoch darí teraz presádzať z hľadiska poskytovania našich služieb poľským klientom. A vidíme to. Ja keď to preženiem a poviem, to, čo my predáme túto nejakú službu za 500 eur, tak v Poľsku za 200 eur niekedy im je to veľa, keď to takto nejako zjednoduším.
Ale išli sme napríklad my do toho Poľska s tým, že sme vedeli, že to chce čas. A takto sa na to treba asi nastaviť. Ja som špeciálne sa pýtal na ten iRemaj kvôli tomu, že práve veľa e-shopov možno vidí v tej expanzii práve spôsob, ako samozrejme zvýšiť svoj obrat a zvýšiť svoj proste nejakým spôsobom ten trh, na ktorom pôsobím. Otázka, naozaj vidíš v tom v rozumnom čase spôsob, ako zvýšiť zároveň aj ziskovosť firmy? Aby to nebolo len o tom, že proste áno, vyzerá to super, že rastie mi obrat a tak ďalej, ale tak asi vo finále každý podnikateľ chce dosahovať zisk v nejakom horizonte časovom. Samozrejme, každý môže mať inú stratégiu a iné očakávania. Ale teda, že nakoľko aj z pohľadu ziskovosti podľa teba je tá pravdepodobnosť úspechu, alebo čo treba urobiť na to, aby som na tom zahraničnom trhu bol zároveň aj ziskový, nielen ako keby obratovo veľký. Teraz, aby sme sa nedostali do nejakej možno roviny, že je to nejaká že bublina, tie e-shopy tam naozaj zarábajú a sú tam ziskové. A ja si dovolím tvrdiť, už len napríklad, keď spolupracujú s nami, že je tam tá škálovateľnosť tej služby a tých nákladov, hlavne v úvode a dlhodobo je škálovateľná. Ten náš biznis model je taký, že začíname s nejakým klientom na jednej krajine a tá jeho hodnota naša sa násobne výši s tým, ako sa otvárajú trhy. Čo je dôležité spomenúť, že tie e-shopy, alebo drvivá väčšina e-shopov, ktoré sú s nami, nemajú za sebou investičné peniaze. Sú to e-shopy, ktoré dlhodobo tvorili nejaký rozumný zisk v tej svojej danej krajine a rozhodli sa tieto zisky samozrejme investovať do trhov, do expanzie do ďalších trhov. Tá štandardná návratnosť, ktorá je hlavne v Maďarsku a v Rumunsku, je do nejakého roka bývajú tie e-shopy v čiernych číslach. A ako ktoré? Niektoré v stovkách, niektoré v tisícoch, niektoré v 10 000 mesačne. Mm-hmm. To už sú tie najväčšie e-shopy. A čo si treba uvedomiť je, ešte podľa mňa dôležitá vec je, OK, ja keď mám aj ten sklad v Bratislave, v Žiline, tak ja dokážem z tých jedných kapacít, ktoré ja mám, vyťažiť to, že mne teraz neposielajú balíky len na Slovensko, ale môžu mi posielať tí istí ľudia aj balíky do Čiech, do Maďarska, do Rumunska. A nad týmto sa možno treba zamyslieť, že ako ešte viacej vyškálovať tých ľudí, ktorí mám vo svojej firme. A tam je potom tá jednoznačná cesta k ziskovosti. Dobre, a podľa teba, keď trošku to ešte rozpitváme na drobné, v tom celom balíku tých by som povedal, oblastí od logistiky cez marketing, cez nákup tovaru, kde podľa teba sú také najväčšie tie ziskové páky, hej? Že kde proste si myslíš, alebo tie shopy, ktoré poznáš, že sú ziskové, že čo robia fakt dobre, že ktorej tej oblasti sa dá podľa teba najviac ten zisk ovplyvniť? Marketing, automatizácia, určite. Ja si myslím, že pokiaľ to do určitej miery tie e-shopy, alebo väčšina tých e-shopov, s ktorými my spolupracujeme, tak buď prechádzajú do zahraničia s agentúrami, s ktorými sú spokojní a otvárajú s nimi ďalšie trhy a vedia nejakým spôsobom to lokálne know-how ešte prepojiť, alebo majú šikovné internet týmy. Automatizácia, marketing a to by som asi takto povedal. Tieto dve sú také najzásadnejšie veci, ktoré ja považujem za dôležité pri expanzii. A potom asi samozrejme cenová stratégia. Asi najzásadnejšie ovplyvňuje potom ziskovosť. Určite áno. Na cenovú nejakú stratégiu určite sa je potrebné pripraviť v rámci tej nejakej analýzy. Ako som už spomínal, tie lokálne porovnávače cien, vedieť, s kým idem bojovať, vedieť možno, akú má čas doručenia a aké má samozrejme ceny. Častokrát e-shopy zabudnú napríklad na to, že keď som v Maďarsku, tak keď prekročím nejaký limit 35 000 eur, musím ísť potom do lokálnej DPAčky, ktorá je 27%. To je rozdiel 7%, čo zamáva samozrejme obrovský s maržou, zvlášť napríklad pri elektronike a podobne. Takže aj na toto treba myslieť v tej expanzii, že čo to znamená, keď naozaj idem bojovať s tými lokálnymi hráčmi, aj z hľadiska nejakých daňových odvodových povinností. Jasné. Dobre, tak poďme teraz trošku také porovnanie, že keď chcem teda expandovať, ako si môžem spočítať náklady na to, keby som to chcel robiť úplne že sám, proste in-house, voči tomu, že by som oslovil firmu ako vy, že ako by som, ako si to nejak vyhodnotiť aj tak ekonomicky, racionálne spočítať? Tak úplne v základe, ak by som, teraz si zoberme príklad nejaký Maďarsko, ak by som chcel ísť expandovať do Maďarska, tak pravdepodobne potrebujem mať nejakého asi svojho človeka interne vo firme. Musím si zadefinovať asi, čo by som s tým človekom chcel robiť, čo by mi mal zabezpečovať. Ak sa bavíme o nejakých, že by mal byť šikovný na preklady, že by som mal možno využiť časti trošku na marketing, aj na nejakú zákaznícku podporu, tak pravdepodobne ten trh je aktuálne v kondícii, že ten človek v nejakej super hrubej mzde alebo na faktúru má výjde od 1500 do 2000 eur cca, možno som ešte povedal málo.
Ak by napríklad nejakého takého človeka potreboval od nás, tak tá naša výhoda je, že vieme mu poskytnúť nejakého dedikovaného človeka, ktorý na základe nejakých SLAčiek, to znamená nejakého úrovne poskytovaných služieb, mu vieme poskytnúť. Ak sa vieme o nejakej zákazníckej podpore, tak je to v podstate nejaké balíkové riešenie z našej strany. Ja to poviem reálne na príklade. V novembri 2018, keď bol Black Friday, sme mali najviac akože vyťažených našich ľudí a vtedy nám za naše služby klienti platili 1600 eur niektorí, tí, ktorí mali tej práce najviac. Štandardne sa tie služby, to znamená nejaké pokrytie zákazníckej podpory, nejaké zabezpečenie reverzu, reverznej logistiky, vie pohybovať okolo 400, 500, 600, 700 eur mesačne. Čo keď si zoberete ako nejakú nákladovú položku a máte otvorený nový trh, tak je to zaujímavé pre tie shopy. Plus predpokladám, že asi je dobre brať do úvahy nejaký čas toho majiteľa, že tí výhody viete nejakým spôsobom asi aj trošku obremeniť od vôbec tej administratívy a to všetko. Určite áno. My radi hovoríme, že sme predĺženou rukou toho e-shopu na danom trhu. To znamená, pokiaľ napríklad treba vybaviť nejaké úradné záležitosti, vieme to s tými našimi lokálnymi ľuďmi poriešiť. Obrovskou výhodou, hlavne z hľadiska československých e-shopárov je, že máme vždy minimálne jedného, dvoch, troch ľudí z týmu aj v jazykovej kombinácii so slovenčinou. To znamená, že tá bariéra je tam minimálna. Máme vlastne CRM systém, task systém, kde je všetko prehľadné. Ono, taká tá dôvera je asi v e-commerce najdôležitejšia aj z hľadiska, by som povedal, toho, ako máme tú službu aj technologicky na pozadí mi podchytenú, tak dávame najavo, že to myslíme vážne a že sa to snažíme robiť dobre. Jasné. Teraz poďme ešte chvíľku aj na také nejaké technické predpoklady toho úspechu, čiže veľakrát môže naražať ten e-shop na nejaké obmedzenie v oblasti jeho e-shopového riešenia, hej? Čiže vaša skúsenosť je aká s týmto, že ktoré možno e-shopové riešenia podľa vás sú dobre pripravené na tú expanziu z pohľadu nejakej multidomenovosti, multijazyčnosti, multimenovosti, ktoré naopak možno nie. Že nakoľko podľa teba vôbec to, aký máš e-shopový systém, ovplyvňuje to, že či budeš v tom zahraničí úspešný? Veľmi veľa, pretože niektoré, keď sa pozrieme na to, na platformy e-shopové, ktoré to možno nemajú dotiahnuté, práve okrem zdlhavých možno prekladov býva práve nevhodná platforma takou brzdou expanzie. Takže určite si treba dať pozor na výber, alebo teda opýtať sa toho svojho aktuálneho developera, že ako si stojí s nejakou multijazyčnosťou, multidomenovosťou a tak ďalej e-shopu. A tam možno budú prichádzať aj také tie strategické rozhodnutia do budúcna, pretože keď bude vidieť e-shop u svojho dodávateľa, že nemá tú nejakú jazykovú mutáciu prichystanú, tak o to ťažšie sa mu bude otvárať rýchlo ďalšie trhy. Pretože niektoré tie e-shopy práve išli z nejakých tých platform, by som možno nemenoval, nejakého vlastného riešenia alebo do iných platform, ktoré už mali tú infraštruktúru vybudovanú. Čo je dôležité určite, alebo možno, že by som akože nerad celkom menoval tie konkrétne platformy, ale čo je veľmi dôležité, tak určite nejaká multijazyčnosť, multidomenovosť, určite by som spomenul currency, to znamená lokálne menovosť, lokálne meny, takisto aj celkový ten invoicing, aby bol lokálny, prepojenie cez na rôzne lokálne porovnávače cien, lokálne logistické služby, pretože vy, keď chcete ísť expandovať do Chorvátska, tak chcete využívať tie lokálne služby a bolo by fajn, keby bolo možné napojiť sa cez tú vašu platformu na tie lokálne. A nejaký klientov na Shopify pre zaujímavosť? Myslím, že ja osobne nevidujem. Ja som trošku mám trošku stratený kontakt s jednotlivými klientami. Yes. Najčastejšie sú to custom riešenia. A potom by som povedal, že sú tu riešenia tých klientov, akože sú na ShopTete, na ShopSise, sú na Booksuse nejakí klienti. Nejaké Magento tam bude? Určite je tam Magento, sú tam kopec aj nejakých WordPressových. To Magento by som možno spomenul ako takú platformu, ktorú ja vnímam a že aj väčšie e-shopy akože využívajú a škálujú z hľadiska expanzie do zahraničia. Mám pocit, že im postačuje. Super. Dobre, ja teraz trošku taký opačný pohľad na expanziu, lebo veľa sa bavíme o tom, že slovenské e-shopy expandia do zahraničia, čo ale opačný pohľad, že potrebujeme samozrejme nejakým spôsobom udržať si pozíciu a vylepšovať pozíciu na Slovensku. Máme tu veľa českých e-shopov, máme tu nadnárodné marketplace, ako sa Amazon, eBay, neviem, Alibaba, Wish a tak ďalej. Že, a ako to ty vnímaš z takého strategického dlhodobého pohľadu, že do akej miery vôbec je tu riziko opačné, že naopak slovenské e-shopy budú prichádzať tie market share skrz tieto zahraničné platformy?
Budú, určite budú. Ja by som to povedal takto. Aj to bol feedback od niektorých firiem, že samotné Slovensko pre nich až tak veľmi zaujímavé nie je z hľadiska expanzie. Skôr sa, keď aj západné firmy sa pozerajú, tak sa pozerajú na tento región strednej východnej Európy cez Polsko, ktoré je pre nich zaujímavý trh, lebo takmer 40 miliónov ľudí. Ten tlak tu určite bude silnieť. Otázka je, že kedy to bude, keď si zoberiete, Amazon stiahol chvost a aj z Číny sa stiahol a je to obrovský trh, ale videl, že tam nemal potenciál. Ja osobne si myslím, že práve tá expanzia, práve to, že zamyslieť sa nad tým, ako dokážem ja ďalej škálovať ten svoj produkt, ten svoj e-shop, tak tá expanzia je jeden z hlavných takých motorov tej mojej vlastnej e-shopovej ekonomiky, že čo s tým ďalej a naozaj vytvoriť si taký ten share, ktorý aj po útokoch tých veľkých hráčov bude tomu odolávať. Ako nie som, ja sa nepovažujem sám za nejakého obrovského vizionára, ale to, čo si myslím, je, že taká tá optimalizácia toho trhu, to, že sa tu bude očisťovať ten trh, tak to sa to bude stále diať práve vďaka tým veľkým hráčom, ktorých tlak silne. A možno aj nebudú musieť chodiť veľmi z zahraničia, pretože vidíme, akým hegemonom sa stáva napríklad Alza, vidíme, akým hegemonom sa stáva možno MOL. Vznikajú tu naozaj multi e-shopy, ktoré si z toho share-u berú stále viac a viac. Jasné. Dobre. Ešte možno teda taký ten pohľad, že hovoril si na začiatku, že expanzia nie je pre každého. Ste sa nech zistili teda v praxi, že teda ste nejak trošku si prehodnotili tie myšlienky, že podľa teba pre koho tá expanzia možno fakt nie je, že bolo, že je to také možno trošku násilu a že kedy vlastne odporúča sa fokusovať sa na ten slovenský alebo na ten vlastný trh a vlastne nejaký ten biznis. Ak nedokážem sa na Slovensku presadiť, tak pre mňa nie je expanzia. Ak na to nemám investičné prostriedky, aspoň naozaj, že rádovo, aspoň tých 1000, 2000, 3000 eur mesačne, že som ochotný nejakú dobu pol roka až rok investovať do toho trhu, tak tiež do toho nejdem. To sú také dva základné. Ak nemám ochotu investovať a ak nie som úspešný na Slovensku, ja si myslím osobne, že by to bol len pokus omyl. Kde lepšie by som mal ako e-shopár, kde mám to najväčšie svoje know-how, sa presadiť ako na Slovensku. Tuto musím byť úspešný, ak chcem presadiť aj v zahraničí, lebo tam to je len ťažšie z hľadiska nejakého toho, že nepoznám až tak ten trh. Vždy ho budem menej poznať ako ten slovenský, vždy ho budem mať nižšie navnímaný. Toto sú také dva základné. A že sme sa v podstate vôbec nemavili o tých konkrétnych nejakých možno marketingových kanáloch v tom zahraničí, že ktoré podľa teba vedia ten nový e-shop na novom trhu tak najrychlejšie vytiahnuť trošku do povedomia, že čo sa vám tak osvedčilo od tej marketingovej strany? V rámci tej strednej a východnej Európy tých trhov ako Maďarsko, Rumunsko, Chorvátsko a podobne, tak ten hegemon je tam z hľadiska vyhľadávania Google. Naozaj tá Česká republika so seznamom je takou pesťou na oko v rámci tohto celého regiónu. Naozaj tam hegemonia Google, to znamená Google Ads, určite využívať to taký mazdeho nástroj. Veľmi silným sú sociálne siete, hlavne Facebook. Ak niekto povie, že Facebook je mŕtvy, tak mám normálne chuť, že lebo mám pocit, že nikdy nebol výkonnejší ten kanál z hľadiska aj toho, ako robia remarketing a podobne. Takže Facebook určite a stále, a je to možno trošku buzzword, ale stále tí ľudia na juh alebo na východ od nás sú takí, že hladnejší, živší, viac interaktívnejší na tých sociálnych sieťach a je to fajn, hlavne keď mám produkt, ktorý ja to nazývam, že je trošku sexy. Že ak ho viem trošku komunikovať na sociálnych sieťach, že nie som úplne že boring, nudný, tak treba byť na tých sociálnych sieťach. To je taká úplne že základná kostra, ktorá ale nestačí. Treba mať určite potom lokálne porovnávače cien. Som spomínal Maďarsko, Aru, Kerešov, Bulharsko, Pazaruvaj, a podobne. Napríklad v Poľsku silný marketplace Allegro, v Rumunsku Hegemon Emak. Toto sú už potom tie rôzne ďalšie platformy, ktoré treba určite využívať. Influence marketing, hovorí, že opäť je to niečo, že najživší možno nejaký kanál, ktorý je aj veľmi zaujímavý akvizične. Niektoré firmy už práve povedia, že už tie najlepšie časy majú za sebou a že už ten výtlak takí influenceri nevedia spraviť, ale naozaj ľudia na to dobre reagujú. To znamená aj lokálnych influencerov využívať. Za mňa veľmi zaujímavé a z hľadiska budovania brandingu a nejakých možno publik, zvlášť keď začínam na danom trhu, je využitie rôznej natívnej reklamy. Môžem spomenúť dobré skúsenosti zo Štrosl, ktorí pôsobia medzinárodne. Takže naozaj toto je taký základ toho marketingového koláča a potom akože ďalšie ako link building a podobne. Jasne. Takže sa spýtam, nakoľko si myslíš, že dôležité, aby aj ten človek tam aj fyzicky tú krajinu možno nejak navštevoval, bol tam trošku prítomný, viac navnímal možno tú mentalitu a všetko? Je to určite super. My sa tiež snažíme chodívať či už po rôznych akciách, alebo máme tých ľudí v tých lokálnych trhoch práve kvôli tomu, aby si mal kontakt s tým trhom. Je to určite dôležité navnímať tú mentalitu.
Ono žijeme naozaj tak, že lietadlom hodinku niekde, ale tá mentalita je úplne iná a je fajn s tým pracovať a to je práve to, čo dokážu priniesť tí lokálni ľudia. Ono, väčšinou, keď e-shop sa rozhoduje pri expanzii, tak ja by som povedal, že úplne to najideálnejšie riešenie je mať tam svojho človeka, lokalizovaného, nejaký svoj ofisík a proste valiť to tam. Z hľadiska len nákladovosti väčšina, alebo ten typický náš klient si toto nedokáže dovoliť, preto volí naše služby. Ale je to super. Je to super mať tam ten lokálny kontakt a prispôsobovať sa vlastne tomu, tým niekedy náladám samozrejme toho trhu, aj či sú voľby, čokoľvek, dá sa to potom pekne zakomponovať v rámci nejakej komunikácie. Inak vy viete pomôcť aj pri hľadaní možno nejakých lokálnych agentúr, keď sa klient uznesie, že fakt slovenská agentúra mu na to nestačí. Áno, máme spolupráce, spolupracujeme dokonca aj so slovenskými agentúrami, aj na úrovni nejakých prekladov, to znamená, že pokiaľ ako to know-how je samozrejme dobré, narážajú na nejakú jazykovú bariéru, my ju vieme zbúrať. Vieme pomôcť. Dokonca sme pomáhali otvárať aj sklad v Bulharsku pre jedného veľkého klienta s klimatizáciami. Pomáhame s hiringom lokálnych ľudí, ak je takáto stratégia nastavená. Takže čo príde, tak s tým sa snažíme sa nejako popasovať. Dobre, super, Tomáš. Na záver možno také nejaké zhrnutie, ešte teba podnikáš nejaké 4 roky aktuálne. Čo ťa to naučilo? Možno čo si si zobral aj z toho podnikania, možno také, čo by si vedel aj tým povedzme menším stredným e-shopárom poradiť, že čo by si možno dneska urobil inak? Veľa by som asi spravil inak, ale asi ako takmer každý, nič by som asi na tom nemenil. Tých chyb bolo viacero, či už na nejakej možno konzervatívnejšej stratégii, keď som mu nemal zvoliť, alebo možno pri výbere zlých ľudí. A toto som si tak rýchlo teraz spomenul, lebo nemal som to pripravené vôbec. Že mal som pocit, že si vyberám v určitom čase dobrých ľudí do tímu a nebolo tomu tak. A ja vo všeobecnosti nemám rád takú negativitu. A ja niekde som zachytil taký zaujímavý citát, že akože pokiaľ horíš, tak akože dokážeš zapáliť ten oheň aj v ostatných vo firme, ale pokiaľ akože nehoríš, tak trošku dymíš a dusíš tým ľudí okolo seba. A to bola taká chyba v rámci hiringu, by som povedal, že nemal som taký dobrý úplný čuch na ľudí. A zvlášť pri tom raste firmy, kedy naozaj to boli jednotky ľudí mesačne, čo sme prijímali, tak som toto neustriehol, poučil som sa. Zaplatili sme človeka, ktorý to má kompletne na starosti a tie výsledky sú jasné. Chyby robíme každý deň. Môžem označiť za chybu možno aj nejaké konferencia v Berlíne, kedy nás to stálo viac ako 5000 eur. Nemalo to pre nás absolútne žiadny význam a tých chyb ešte bude dosť. A prečo to nemalo žiadny význam? To je opäť to, že treba dlhodobú stratégiu zvoliť, lebo pre tie nemecké firmy tá služba samotná, napríklad naša, je zaujímavá, ale keď sa pozrú, že či máme nejaký lokálny office, lokálnych ľudí, s ktorými sa vedia stretnúť, nejakú lokálnu firmu, no tak ju tam nemáme. Takže napríklad na Nemecku my ako firma, ako dodávateľ musíme ešte dozrieť niekoľko rokov a naozaj sa na to investične pripraviť a nevystreliť tam len zbytočne jeden nejaký náboj 5000-ový. Jasné. Keď sme pri tom z konferencií, na ktorých ste boli, lebo videl som, že ste úplne na veľa eventoch, ktoré sa vám tak najviac ako osvedčili z pohľadu aj zásahu, aj výsledku. Dúfam, že mi dajú nejakú zľavu, tak podľa mňa z hľadiska dodávateľov je aj návštevníkov. Prvá mi napadla v Česku Reshopper, e-commerce konferencia. Czech Online Expo, myslím Onkon sa volajú. Czech Online Expo, Kalianko, čo organizuje, fajn. Na Slovensku Creative Summit, z hľadiska opäť kvality veľmi dobre počúvam o Master's Gate. Nemal som žiaľ tú možnosť tam ešte byť osobne. Celkom mám pocit, že za posledný rok až dva veľmi veľa tých akcií vzniklo a aj kvalitný. Ja myslím, že e-shopár má z čoho vyberať. Jasné, super. A ešte mi povedal, ako sa ti darí zladiť rodinu a podnikanie. No, tak pozdravujem manželku, je mi veľkou oporou a je to určite náročné. Ona vidí, že milujem rodinu, milujem aj svoju prácu, snažíme sa to sklobiť a naozaj, keby mi nebola podporou, tak to nezvládam. A zároveň ale by som sa nerád nejako pasoval do pozície človeka, ktorý 20 hodín denne pracuje. Snažím sa tam spraviť nejaký ten balans rozumný, ale máme sebe ten drive v rámci firmy, veľmi nás to baví, čo robíme a rodiny to veľmi rešpektujú, za čo im ďakujeme. Super, super. A robíš veľa z domu, či? Vieš čo, snažím sa skôr nie, práve kvôli tomu, lebo chcem považovať domov za domov, tiež som si prešiel fázou a to možno, že freelanceri budú vedieť, že byť doma a pracovať z jedného miesta, potom človek nevie, či je doma, či je v práci, mal som pocit, alebo mal som trošku taký psychický problém si to rozdeliť, takže rád vybieham do Nitry za
kolegyňami, trošku menej často som v Žarnovici, kde máme ďalšiu pobočku, chodím pomerne často do Bratislavy, Prahy, takže som taký kočovník. Jasné. Dobre, a na záver úplne, aká teda vaša vízia s Expandekom, povedzme horizont, ja neviem, 2 až 5 rokov, čo plánujete, aké sú vaše ambície? Naše ambície sú stať sa jednotkou minimálne v rámci Československa ako dodávateľ e-commerceových služieb. Ak by sme teda opomenuli samozrejme obrovské logistické firmy, ktorých nedoženieme obratovo, ale na úrovni tých e-commerceových digitálnych agentúr, tie najlepšie sa pohybujú okolo 2,5-3 milióny, tak to by sme radi do 2-3 rokov sekli. A vízia je expandovať s tými našimi službami a dokázať, že to je možné. Máme prvé úspešné z veľmi zaujímavé e-shopy, môžem spomenúť ako 4F značku z Poľska, ktorú budeme sa snažiť etablovať aj na ďalšie trhy, presadiť sa na ďalších trhoch. To znamená, či už v Nemecku, v západnej Európe, kde vidíme obrovský potenciál v tom e-commerce. Jasné. Dobre, Tomáš, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, za rozhovor a držím palce, teda nech sa vám darí a nech sa rozvíjate, expandujete a teda vy aj vaši klienti. A ďakujem teda aj vám, že ste nás sledovali. Verím, že to bolo pre vás zaujímavé. Ak máte akékoľvek otázky alebo aj feedback k tomuto rozhovoru, prípadne čo sa vám páčilo alebo čo treba zlepšiť, tak nechajte nám komentár pod videom a takisto ak ste počúvali naše podcasty, budeme sa tešiť opäť na budúce. Držte sa a úspešnú expanziu prajeme. Majte sa.